Je 28. február, na programe sú krátke správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić dnes a zajtra pobudne v Tirane, kde sa zúčastňuje na samite Ukrajina, juhovýchodná Európa. Vučić vyhlásil, že Ukrajina nepriznala nezávislosť Kosova a je to jedna z mála krajín, ktorá môže slobodne hovoriť o územnej celistvosti, pretože Ukrajina si nikdy nenárokovala na cudzie územie, teda nepošliapala územnú celistvosť niekoho iného. S Vučićom sa stretli okrem iných aj premiér Albánska Edi Rama, aj samotný prezident Ukrajiny Volodymyr Zelenský. Okrem tohto samitu má prezident zajtra na programe aj účasť na ďalšom regionálnom samite o pláne rastu a konvergencie, na ktorom budú rokovať o európskej integrácii regiónu a realizácii plánu rastu pre Západný Balkán. Samit sa koná za prísnych bezpečnostných opatrení a viac ako 1600 príslušníkov policajných síl sa podieľa na udržiavaní poriadku a bezpečnosti. Premiérka Anna Brnabičová sa dnes v rámci konferencie pre novinárov vyjadrila k správe kancelárie OBSE pre demokratické inštitúcie a ľudské práva, ktorá analyzuje voľby a tie sa konali v našej krajine 17. decembra. Ako povedala, po niekoľkých mesiacoch krízy a nestability prišla táto správa, ktorá jasne poukazuje na to, že voľby v Srbsku boli spravodlivé, čestné, transparentné, s demokratickými normami. Republiková volebná komisia v správe dostala najpozitívnejšie hodnotenia, efektívne vykonávala všetky predvolebné aktivity, zverejňovala pravidelne tlačové konferencie a 24 hodín denne aktualizovala priebeh volieb. Podľa správy voľby boli férové, no Srbsko dostalo aj ďalšie odporúčania, ktoré by v budúcnosti malo implementovať. Posledná streda vo februári je vo svete známa ako Deň boja proti násiliu medzi rovesníkmi alebo aj ako Deň ružových tričiek. Vznikol náznak protestu, keď v roku 2007 sa v kanadskej škole stal incident, a to len preto, lebo jeden žiak prišiel oblečený v ružovom tričku, preto aby vyjadril podporu matke, ktorá trpela rakovinou prsníka. Takýto deň si pripomenulo aj gymnázium Branka Radičeviča v Starej Pazove. Tak ako každá škola, aj tu na gymnáziu je formovaný tým na ochranu žiakov pred násilím, zanedbávaním a diskrimináciou. Aktivity týmu sú v súlade s odporúčaniami ministerstva školstva a realizujú sa podľa programu ochrany žiakov pred násilím, ktorý je založený na detailne vypracovaných preventívnych aktivitách a opatreniach. Tohto roku si vybrali slogan Hudbou proti násiliu, písali sa lístočky a vypúšťali ružové balóny. Prvú vyučovaciu hodinu venovali témam, ako sú rozdielnosť, porozumenie, kamarátstvo či láska. Ako odkázali gymnazisti, takémuto dňu sa netreba venovať len jeden deň v roku, ale preventívne treba pôsobiť čo najčastejšie, aby k násiliu už jednoducho nedochádzalo. Servisná informácia. Zajtra v čase od 10. do 10.30 ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Golubinciach, v Šimanovačkej ulici od čísla 84 a 85 do konca ulice a v čase od 11. do 11.30 nebude elektrina v Budovačkej ulici a Maradičkej od čísla 19 a 26 po 93 a 98. Včera večer v knižnici Dositeja Obradoviča sa konal literárny večierok Zima s knihou, kde boli predstavené najnovšie knižné tituly, ktoré vyšli v Slovenskom vydavateľskom centre v Báčskom Petrovci počas minulého roka. Vyšlo im spolu 13 kníh, a to všetky žánre, aj próza, poézia, detské knihy, monografie či dejiny. Okrem riaditeľa SVC Vladimíra Valentíka sa staropazovskému publiku prihovorili aj dvaja autori, ktorí hovorili o svojich dielach, Petar Arbutina a Zdenka Valentová-Beličová. Beličová okrem toho, že vydala ďalšiu zbierku svojej vlastnej poézie, preložila aj Arbutinové blogy do slovenčiny. Každý autor chce byť preložený a že určitým si spôsobom oni vyhľadávajú prekladateľa, núkajú svoje texty. A zrazu nadídem na autora, ktorý nielenže nechce byť preložený, ale tie svoje texty po každú cenu schováva. Tak som ja taký mala dojem. Teda pochopila som, že vlastne ide o iný
typ autora, ale nie o menej hodnotné texty. No tak som začala na svoju ruku prekladať a ponúkať tieto texty do literárnych časopisov, takže sme ich uverejnili aj v Novom živote, ale sme ich taktiež uverejnili aj na Slovensku, v Slovenských pohľadoch, v Romboide a v ďalších časopisoch. A vlastne tie reakcie, ktoré vznikali na Slovensku, boli pre mňa veľmi akože dobré a potvrdili tú moju tézu, že áno, tieto texty skutočne majú čo povedať aj Slovákom na Slovensku. Srbský tenista Dušan Lajovič sa prebojoval do 8 finále ATP turnaja v Acapulku potom, ako dnes ráno v prvom kole zvíťazil nad Mexičanom Rodrigom Pačekom Mendezom 6-2, 6-2. Zápas trval vyše 1 hodiny. Lajovič je aktuálne na 55. mieste v ATP rebríčku a v 8 finále sa stretne s Nórom Kasperom Rudom, ktorý v rámci prvého kola zvíťazil nad Američanom Christopherom Eubanksom. Srbský a norský tenista odohrali spolu už 4 medziosobné zápasy v kariére, pričom Rud trikrát vyhral nad Lajovičom. Zajtra bude v Starej Pazove oblačno, po celý deň bez slnka, no bude sucho s teplotami od 11 po 17 stupňov. Mierny vietor zafúka priamo z východu. A na záver ešte meninová rubrika. Dnes oslavuje sviatok mena Zlatica, Zlatka, zajtra Roman. Na dnes je to zo správ všetko. Želáme vám príjemný zvyšok dňa.